Ty si pom... Ty si... Môžeš povedať? Môžeš mi dačo povedať. Druhý pokus. Pizol. Ten... Dneska bude petka. Máme pristrojenstvo. A zatiaľ je vidno všetko, takže... Tešíme. Povedať na čo? Na zdravie. Ty len piješ. Ešte si nič nevyšlo, už piješ. Vyšla som hlavnouka. A kam ideme? Ideme na pizol. Nejdeme. Nejdeme na pizol. Ideme... Možno do sedla. Trošku. Do toho sedla? Snáď sa to podarí. Do sedla a ešte ďalej. Do sedla a ešte ďalej, ne? Do sedla a ešte ďalej. Ideme si pokurčuľovať sa. Na zdravie. Čauko. We'll be right back.
Use your oily fingers, make a paste, let it form.